Čo sa stalo, že dostali červenú vaječku? Takže technická závada nespôsobená konaním hasičov, ale stroj, no poistka na stroji sa rozsýpala a chlapci nechceli riskovať zranenie, radšej urobia druhý pokus. Štart úspešný, veríme, že no tak pokus bude úspešný, s dobrým časom, zatiaľ nám to vychádza. 14.40 je víťazný na ten... Ľubovec na prípravnej Ľubovec a potom...